Vyslovene, že je to zlomené. Už s tým nič neurobím. Aha. Masaker. Hej! No, aha, pozrite. Cez čo idem. Na lyžoch. Mám! No, začíname sa chystať na skialpy, práve prichystávam video. A len sme začali a už som si zlomil, vyslovene, že je to zlomené. Už s tým nič neurobím. Toto, neviem, proste s tým sa stiahuje lyžiarka. Toto celé. Čiže dnešný výlet bude úplne topkový. A dneska turistika nebude len na žiarskú chatu. Dneska pôjdeme trošku ďalej. Pôjdeme pravdepodobne až do Smutného sedla alebo Žiarského sedla. To sa rozhodneme podľa snehu a ako sa budeme cítiť. Takže aj lavinové vyhľadače. No, lavinové nebezpečenstvo 2. Aha, blázni idú na bicykloch. Aha, masaker. Prichádzame na žiarskú chatu. No už to tu začína. Pravá zima. Nie, je bližšie ku mne. Opa. Tam ľudia, čo sú dole, nám povedali, že žiarská katastrofa, že to nič. Tak zmena plánu, ide sa Smutné. No, málo snehu je tu. Tí, čo si pamätáte na Instagrame video zo Smutného sedla, tak celé biele toto tu bolo. Toto všetko celé biele, pod snehom bolo. Pod. Dneska si vzdávame zase Smutné sedlo, aj keď už to bol druhý pokus o výšľap na to, lenže to sa neoplatilo, lebo to je strašne zlé počasie na to. Niekedy mi to pripadá na to Smutné sedlo ako výstup na Mladé Verec, lebo ničo. Vždycky musíte vychytať dobré počasie, aby ste to vyšli. Čiže rozhodnutie padlo, vzdávame Smutné sedlo, ktoré je tam. Na budúce. Druhý raz. Teda tretí. Ja som přigotovaný, pripravený, pozapínaný. Aj pety, kompletka, všetko. Môžeme? Môžeme. Ha! Dole! To ešte bude masaker. Lyžovať dole. Ja sa môžem vrodiť. Ja som po kolena. Tam sa ide. Nič nevidno, ani z okuliaru, opa. Ani bez. Strašné. Ešte jak musím byť furt vzadu naklonený, stiehna pália. Tu je šuter. Joj! Mám šuter! Hej! Všade šuter, lyže fuč! Mám! Na to sme prišli, nie? Neviem! Jedna, je druhá. Tam som niečo chytil. Opa! Letíš? Hej. A kde to ideme? Čak, pravo je chata. Pravo! Idem, pozerám, že čo mi to nejde. Aha. Sneh na onom, na lyži. A ježiš. A to isté druhá. Ďakujem.
No, konečne lyžovačka po nás. Teda prvá polovica, lebo som späť pri chate. Odchádzame zo žiarskej chaty a už sa len ide ku autu. No, tu sme zlyžovali až po tielto, až po rampu a ide sa domov. Lyžoval sa úplne super, až na tú hmlu, ale aj to niekedy človek proste musí zažiť. No,